objevujte na našich Sonic News a konečně se začalo něco dělat. Začíná je pro normálním Sonicom a potom prejdem k Sonic Boom. Hra z roku 2013, původně viděna na Wii U a Nintendo 3DS, Sonic Lost World, vyjde 2. novembra 2015 na počítače, konkrétně na Steam. Hra se dá už teraz predobjednať za 30 € s tým, že k tomu dostanete hru Sonic a Odyssey Racing Transform zadarmo. Sega k tejto hre napísala toto. Nebudem to prekladať, pretože by to vyznelo fakt blbo, ale myslím si, že si to každý dokáže preložiť sám. A ak nie, tak sa proste jedná o to, že je to najnovšia hra vysokej kvality na počítač z minulých hier od Segy, ktoré budú budovať aj nasledujúce mesiace a roky. Čo teda znamená, že sa zrejme môžeme časom dočkať aj ďalších starších hier od Segy na počítače. A vzhľadom na Sonicové 25. výročie, ktoré je na budúci rok, to môže byť zaujímavé. Dávnejšie som Sonic News spomínala hru Sonic Dash 2 Sonic Boom. 5.10. vyšlo Behind the Scenes tejto hry. Celé video bude v popisku videa. Ale teraz sa dostávame z jednej strany dobrej a z druhej strany zlej informácií ohľadne Sonic Boom TV Show. Táto TV Show pomaly končí, ale žiadny strach, pretože sa dočkáme aj druhej sérii. Séria s 52 dielmi, to sa nevidí tak často. Preštira som si akorát čítala novinky ohľadne tejto TV Show a skoro ma vykotilo, ako som prečítala jednu určitú vetu. Vysielacie práva pre show boli zakúpené Discovery Kids, Taliansko, a Megamax, slomeno Minimax, Maďarsko, Rumunsko, Moldavsko, Česko a Slovensko. Čo je z jednej strany totálne super vec, pretože uvidíme Sonic Boom a vlastne celkovo Sonica po viacej ako 8 rokoch, ale neviem koľko presne, konečne na našich televíznych obrazovkách. Čo môže znamenať aj, že sa možno časom dočkáme aj nejakých hračiek. Ale z druhej strany to je zlá vec, pretože sa bojím, že ten český dubbing bude totálna pohroma a predsa len Sonic X a jeho český dubbing... Hele, Soniku, už si to slyšel? Co? Jedeme do Stříbrného údolí. Pojď taky, uděláme si tam piknik. Hlavně jdeme pro smaragd. Ne, tam už jsem byl. Zapte to, prosím. Zapte to. Keď som bola malá, som to nevnímala, ale teraz keď si pustím Sonic X, tak mám chuť sa ísť zabiť. Takže to bolo všetko pre Sonic News. Určite zaujíte like, napísať nejaký koment k tejto téme, k ďalším témam, čo som hovorila ešte pred pár minútami. A samozrejme aj odber pre ďalšie novinky, videá a tak ďalej. Takže uvidím sa nejaké ďalšie videá a adios.